nie, môžeš si sadnúť. No, už si zbadala foťak. No, kde ho mám skryť pred tebou? Kam ideš? A kto tu uprace ten neporiadok? Kto tu uprace toto? Kto to tu narobil? Ten neporiadok? Necháš to? Padneš, bobina moja. Čaute. Ty počúvaj, ty tak spadneš, že uvidíš. Rovno na ňufačik. Vrtuľka. Vrtuľka! Chceš toto? Hej. Chceš toto? Hopi. No. Tak. Oj. Tak. No vidíš, to je lepšie. Tak, popreberáme guličky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kde sú? Tu sú ešte, pozri. 1, 2. No, teraz ty mejka.